Takže čaute ľudia, pri tomto videu som tu znova s Robom, ako pri minulom videu z Rival. Zajdeme pušovať Beu a jeho Rika. Máš na to niečo povedať? Nie, môžeme ísť hrať. OK, takže my ideme rovno na prvú hru. Dobre, dáva nás to do hry a nám vlastne stačí, aspoň aby ja som mal prestíž na Beu, nám stačí jedna výhra, sa mi zdá. A ešte teraz je geniálna vec, ktorú pridali v novej sezóne v Brawl Stars, že vy tam máte trofíraž. To znamená, že vám tu bude dávať dvakrát trofy, takže keď hráte napríklad sola, tak vám tu dá plus 25 trofy, čo je extrémne veľa. A to bez win streaku vám to dá 25 trofy, čo je brutálita. S win strikeom možno aj 30. S win strikeom možno aj 30, máš pravdu, ale proste to je brutálna vec, takže určite, keď chcete pušovať poháriky na nejakých brawlerov, na ktorých máte menej, tak určite pušujte teraz. A ja som mŕtvý, Robo. No, do reči. No, tretie miesto je zle. To je síce 0, ale my potrebujeme prvé, alebo aspoň druhé miesto. No. OK. Robo, ty máš vlastne koľko trofí teraz? Okolo 300. Rika som mal na To čo je taký tká, prečo uberá? Ja ani neviem, koľko som mal životov, ale veľa mi toho ubrala. Viete čo, ja vám to teraz ukážem. Aha, tak neukážem vám to, pretože ja už som to dneska raz použil, takže ja si trofíraž nemôžem dať. No ale vidíte, proste tam to je, hej. Takže vy si to dať môžete. Rovno nás to dalo na ďalšiu hru. A teraz dúfam, že už nám stačí druhé miesto, však, Robo? No, stačí nám druhé miesto. To je dobré. A potom môžeme aj niečo keď už budeš mať prestíž, tak môžeme, neviem koho budeš pušovať ďalej, ale môžeme ešte v tomto videu pušnúť niečo trošku viacej. V tomto videu už asi nepušneme, ale v minulom videu ste napísali komentár jeden, že mám si vylepšiť Broka, takže som si vylepšil Broka a teraz budem pušovať Broka na prestíž. Takže máte sa na čo tešiť, keď toto. Ukážem vám nejaký profesionálny play s Brokom. A som teraz tak profesionálne mŕtvy. Pomoc. 5, 4, 3, 2, 1 sekunda, dobre, som tu. Ako profesionálny ubierač to nebolo veľmi v mojom pláne. Chcel som byť, neviem, profesionálny pusher, ale som proste profesionálny prehrávač. A Robo je profesionálny zomierač, jak to tak vidím. Presne. Sme najhoršia pozícia. No, to je. Tá Emčka ťa zachraňuje, že ide head a tu máš, no. No, nezachraňuje ma veľmi, ale dobre. Je dobrá pozícia. Fú, sme odporná, škareda. Dobre, som. Mne sa nepoužila gadžeta. Ja som to videl. Robo. Trošku mám minus 6 win streak, trošku tak. Ja to mám použité, toto je trofíra, more, ja to mám tu nejaké žlté. No však hej, to keď to podržíš, tak sa ti to aktivuje. Ale to navždy? Nie, to máš len na 20 minút. Tak 20, ideme gambliť. Ideme hrať 20 minút. Fúha. No a toto už musíme dať prvé miesto. Už teraz nestačí druhé. Aspoň neviem, koľko to dáva trofy, ale nestačí už druhé, sa mi zdá. No to je zle. Ale neviem, prečo nikto sa nezabíja. Keď som hral s Matušom, s ktorým mám tiež video z Rivals, tak s ním som vyhrával jednu radosť a s Robom to je trošku opak. Neviem, čo sa stalo. Ani áno. Koleso sa nám polámalo asi. A tu nájde kód preto, takže ja musím zakročiť. Aj keď chcel som ti ich, Robo, nechať, ale... Ja viem. Máme tu minus 1, hej, lebo tam boli 4, už sú len 3, lebo jeden kód zobral. Som ho musel zabiť, ale aspoň je kód mŕtvý. Smradlavý kód. Smradlavý kód, áno. No, on je veľký smraďoch. Áno, on je veľký. Smraďoch. Neviem čo.
Nice. Poď. Nie, tá Bea má jedno. Tá Bea, Kde? nie Bea, Mac. Druhé miesto. Možno aj prvé, ale prvé sa mi zdá, že nedáme. Dáme. Dávam hype. Idem k nemu. Nice. OK, máme prestíž. Teraz sú to... A ešte k tomu spravil som mega quest, takže dáme si menší opening. Možno ešte aj otvorím pás. Napíšte mi do komentárov, že či mám otvoriť, že či si mám otvárať pás, že postupne na videách, alebo či si ho mám celý našetriť a potom v nejakom videu ho otvoriť celý. Neviem, mi napíšte do komentárov. Mám už svoj 33. prestíž na BU a mám tu na 2 megaboxy. Z prvého je 9, tak to asi nič nebude. Nič nepadlo. A z druhého je 10. Takže už mi padla čo je? gadžeta na ruka, ale ešte mi niečo padne. Ukáž? Skin na Jessie. Ale to to je najhorší skin na Jessie, ktorý snad existuje. Že je Summer Jessie, alebo to čo je? Škaredy. Počkaj, musím nájsť Jessinku. Ale ja mám oveľa lepšie skiny na Jessie. Keď sa tak pozriete, tak ja mám skin. Mám, no tento není oveľa lepší, hej, ale mám tu na tento epický skin na mne teraz padlo len super R. To nič moc, také nič moc trošku. Na ďalší mega quest. A ešte pozerajte, toto mám zatiaľ našetrené. Tak mi napíšte do komentárov, že či to mám otvoriť postupne vo videách, alebo si to mám proste šetriť nejaké posledné video. Robo, máš ešte k tomu niečo povedať? Nie. OK, tak dajte like a odber, aby ste mohli vidieť aj ostatné videá. A toto je všetko. Čaute.